Čaute ľudia, tu je Vajdaus a vítam vás u nového videa. Rozhodol som sa, že budem točiť Vovko, je to vlastne kataklizma, jak môžete vidieť, vytvoril som si Worgen Feral Druida, lebo to je moje najobľúbenejšie kombo. Feral Druida som si vlastne robil, pretože ten asi najlepšie ho viem hrať. To som vlastne vždy hral. Led by their indomitable king, Stand ready, the guards! proud citizens of We don't know how many once stood intruders with we're the dealing alliance with, against but the the vile headlands are overrun orcish horde and we're cut that off from sought the to harbour conquer towns. all of Lordaeron. Expect to be outnumbered. Gilneas survived, but in the chaotic years following the Second War, the mighty kingdom drew ever inward. Distrustful of their former allies, I want the the perimeter Gilneans erected a secured mighty and the gates wall at the manned by borders 2 of their guards land, at all times. closing off their No one nation gets in, and their hearts no one gets out. from an ever-darkening world. Now, many years later, as the seemingly unstoppable undead scourge marches across Lordaeron, human civilization once again teeters on the brink of Protected destruction. Gilneas from the scourge. As war We and protected terror Gilneas close during in the all around Northgate them, Rebellion. the citizens of We will Gilneas are protect faced Gilneas with from one whatever this terrible new truth. threat may be. Their mighty wall cannot hold back the dead for much longer. And worse, rumors of a new threat have arisen within the kingdom's borders, of feral nightmare creatures that walk upright as men, but hunt and howl as wolves. No, takže sme tu. Ukážku som vám ukázal a trošku to vadilo, že tento typek to začal vraveť. Takže zoberieme rovno prvý quest. Prvý quest máme ísť odovzdať k tomuto mŕtvemu starcovi. Ešte si sem dám vlastne jeden z... Tuto. Aha, nemám action bary. Počkajte, nastavím si ich. Takto je to. A neviem, nedávam... Teda neviem, či vám dám zvuky navyše, lebo mohlo by to byť 21. Tak toto by sme mali. Dozdáme quest. Nie, toto je moc, to som prehnal. To som prehnal. Takto. Dobre. Gilneas. All my people. Tak, zoberieme Get Gabin or get going. Good day. Dobre, takže máme zabíjať typečkov, máme zabíjať Worgenov. No, použil som no super, ja som to použil. Teraz som Worgena už som dať späť na vlka. Tak máme ich zabiť čiastich. Čo je mojím cieľom urobiť, vylevelovať vlastne túto postavu na 85 a všetko natočiť. Ďalším questom, čo som zobral, že mám evakuovať vlastne ľudí z mikov alebo domov a zachrániť vlastne, tak mám jeden z troch, teraz ideme k tomuto a vlastne vždycky z toho vybehne jeden Worgen a to mám vlastne na jednom ako keby. Tak. Zoberieme. Dáme, tu dám, aha, tu nedáme. Máme rovno krabicu, máme ich zobrať 4, tu vidím druhú, tam vidím tretiu. No ide tak, tu je ešte jeden Worgen a urobíme rovno jeden quest. Stand your ground, men! Tak, jeden tu máme urobený. To je posledný typeček, ktorého máme evakuovať. Tá, poď. Tu je posledná krabica a máme hotové všetky questy. Poďme to rovno odovzdať. For Gilneas. Takže jeden rovno odbereme. All my people.
Protect the civilians! Tak, a dostali sme pekne a tu by mala byť taká tetka, ktorej mám odovzdať quest, a to je. Ain't you a chipper looking one? That's Tak, enough máme gabbing for me naopak. today. A ešte ďalší quest. Take heart, men! We must protect our city! Dobre, takže máme ísť sem. Tam rovno ideme, zapneme speedy. Ultra extra super speedy. Videa budem natáčať asi tak 20, možno 20, neviem, 15, 20 až 25 minútové. Podľa toho, jak sa mi bude môcť chcieť a jak budú tie questy pre mňa I got a bad zábavné. feeling. Dobre, máme level What can I 3. do for you? Tu máme ísť vlastne k môjmu trenérovi. Rovno sa môžem naučiť aj Any friend of Greymane is a friend of mine. What's your story? to. Naučíme sa Farewell. a rovno máme heal. quickly! Get gabbing or get going. Teraz čo? Tak. Poďme sem. My people have suffered so long. Dobre, tu by sme If mali. only I could shoulder more of their burden. Teraz máme zabíjať 5 Worgenov. Takže jediný spôsob, ktorý máme damageovanie, je asi vrat. Takže môžete vidieť, že to nedáva taký menší damage. Ale vás bude 22. Takže tu sme mali... Dáme si sem rovno keď budú dačo. Dobre, tu by sme mali ten ďalej. Hobbies, to je výborné. Dobre, už len posledný. Budeš ten šťastný. Tak, 2 eliky. No ale teraz akože idú za mňou, tí počkaj, to nemám rád. Greymane will lead us to victory! Takže ideme preč, rovno dáme speedík, aby nešli hentí gangstri po mne. Oh shit. Tak, máme ísť sem, teda sa mi zdá, že sem, teda ak si to dobre pamätám. Áno, sem. Teraz idú sem za mňou feláci. Ma nezabíjate, prosím. Tak, už skapti ho. Tohto rovno môžem zabiť. Ty vole, ono furt musí odhadzovať. Furt to musí odhadzovať. Je to debil, alebo čo vážne už. We do what we must. Takže zoberieme quest a tento quest vlastne spočíva v tom, že ako vidíte 2 minúty. 2 minúty musím prežiť vlastne útok týchto Worgenov, ktorí sa budú skákať a ja po nich ani nemusím útočiť, lebo oni zabijú tento typek. Will prevail. Ani healovať ich nemusím, lebo ten health regen, čo majú, to je dosť veľké. Takže jedine, čo musím urobiť, je toto, takto stať a pozerať sa. Pokažite, akože ja môžem podívať na to, neoplatí sa to, lebo ja ich zabijem na 3 rány, oni na 1, tak. Ale viete, čo sa mi ľúbi? Táto zvučka, proste tých Worgenov, tá zvučka, neviem, strašne taký dobrý pocit mám z toho, to je také, jak z upírov nejaký Dracula. Čo robím?
sekúnd. A ide sem ďalší debil, no tak to je super. Wow, 85k. Pozrieme. Čo to robí 85k? Lol. Lol. Prečo robí quest? Tak to vám teda moc nepoviem. Ale ako vidíte, za 10 sekúnd mám hotový quest. Sekundy, mám to hotové. Utekaj mi, prosím ťa. Utekaj mi, áno, utekaj. No, takže zoberieme si opasok a rovno si ho nasadíme. Tak, máme ísť dať quest 2 rovno. Tu sa to dá? Dá, dobre. Ale dáme si heal. Dáme speed. Tak. Gilneas will prevail. No, Gilneas will rise again. Takto. Máme tu ďalší item, ktorý sa môžeme nasadiť. Len teraz sa naučiť spell. Aj Moonfire. Tak. Ain't you a chipper-looking one? Moonfire, naučíme sa Long live Greymane. Catformu, kde mám Catformu? Catformu môžeme mať až od levelu 8. Čo je výborné, lebo na Lich Kingovi ale už od levelu 20, čo sa mi nechcelo čakať. Tak, Moonfire, to je vlastne dotka, že to po ňom hodím a jemu to začne dávať damage per second nejaký za niekoľko sekúnd mu to niečo dá proste. 12 sekúnd to trvá. Takže toto máme ísť asi do sklepa. Či... Wow. To luxusné ešte, ak je ten prach. Takže... Any friend of Greymane? What is it? This mastiff will help Ja, you to bol find the nejaký hidden typeček a warden. on sa premenil na Worgena, on sem skočil. Takže máme zabiť 6 týchto, áno. Tak ale mohol by si niečo utočiť aspoň, nie? Tak ma zabiť. Ale ma im vážne zabijú. Nebil, tak sa kúkaj, jak ma zabíjajú. Tak, toto by sme mali. No pozriem, či z nich nepotapajú nejaké bugy. Takže... On sa vážne bude pozerať ten pes proste. Nerobí takú púšťalka, niečo, aby utočil. Nie, škoda. Tak, žiadne bugy no, tak to bude super, nepadli žiadne bugy. Asi z... To proste, jak som to naposledy hral, tak z 2 mi padli hneď 2, tak... Toto asi nebudú, či? Toto by mohlo byť. Takže, poďme sem rovno. Áno, tu je jeden. Tak, zabijeme ho. Tak, ešte dvaja nám chýbajú. Tu je jeden. Oni sú vytvorení. Hneď traja. Zomrem.
Žiadny bug nepadol, tak to je super. Nejaká roba. A kde to idem? Keep them back! Speed nebudem zapínať, lebo sa mi podľa mňa ešte bude hodiť niekde. Ja ich nebudem nabíjať, ja nechcem ešte. What is it? Takže jednu stavku tu asi nemáme. Ale máme. Mám novú stavku, to je výborné. Tak choďte po. Ready. That's still recharged. Treba dozdať quest, neviem, kde je tamto. Tak, ideme odovzdať quest. Borgilneus. Tu máme. Wow. To môžem pohybovať? Nemôžem, škoda. Wow, kde idem? Aj, toto viem. To vlastne bude nejaký typek, kde nástroj. Aj, toto je. A keď budem pod ním, tak mám kliknúť jednotku. Asi. Bum. Help! Up here! Jo, mám ho tu. Tak. Takže celkom coolový quest. Prečo ma to zabíja? Čo som ja nevidel? Thank you. I owe you my... Odovzdáme rovno. Hádam, že po mne nepôjdu tí, čo si nagroval. Dobre. No, vravel som, že spíca mi bude hodiť. A jedem. Wow, tu je nejak moc, ne? Vorgeni to tu majú proste skvele urobené. Tak, takže kde to sme? Vidím, že to je nejak veľa trénerov, až nejak moc veľa. We will prevail. My people have suffered so long. If we can make it, if only I had showed us more, we'll be safe. The eastern mountains are virtually impassable. I'll stay behind. What's your story? Nemáme žiadny. Keep your chin up, eh? Takže mám nejakú novú... Not a chance, boy. Gilneas is going to need its king's undivided attention. Can't have your father wondering whether his child is alive or not. Čo? Jaj, áno, tu mám. That's still recharging. To ma zapalujem. Spell isn't ready yet. I can't cast that yet. That's still Tak, recharging. tu mám 15:30. Spell isn't ready yet. I can't cast that yet. Tak. Spell isn't ready yet. I can't cast that yet. Bum, to je iba hneď. That's still recharging. Zapálte sa, ne? Spell isn't ready No, yet. mám to. Nedá sa nejak zasadnúť. Nedá. Takže asi nás niekde dovezie. Čo robí to? Ale ja mám na sebe nejakú vec. White. Aha. Nejakú infekciu. Oi, Quest complete. keep your chin up, eh? Teraz čo tu mám? Jaj, toto viem. Bum. Počkaj, toto je typ. Cast that yet. To vlastne je vážne výborný quest, lebo tu máte také dielo a musíte zabiť vlastne výborného. Je to celkom zábava. I can't cast that yet. Vtedy sa mi podarí double shot. Tak. Ešte mi chýba dosť. A tu sa rýchlo vyrieši. That's still recharging. That spell isn't ready. I can't cast that yet. Tam je ešte jeden, ale toho pochybujem, že trafím. No nie, tak z tohto výsledku teraz.
idem na túto stranu, lebo tu, wow, tu je dosť veľa. Dlho si to sa môžem pohybovať. Ešte máme nejaké. No a posledný. Už sme mali. Quest hotový. To chcem odozdať. Get Gabin or get going. Aha, nové bodky. You wouldn't want to see me when I'm angry. What's your story? Takže teraz čo? Teraz kde mám ísť? Tu? Áno. Wow. To vyzerá celkom dobre. Tak, odovzdáme asi quest. Dobre, to by sme mali. A teraz tu mám zabíjať Vorgenov. Znova. Už na všetkých pohádžem hodnotku. Tak, a ešte potom to som to nehodil. Tak, a teraz poďme do nej. Wow, ale vážne rýchle mám tento, hej. Wow, to ide dosť rýchlo. Ty koksu, to mi dáva asi toto. Wow, ide to dosť rýchlo. Takto kebyže to je normálne. I can't cast that yet. Tak, poďme na to zdať. We do what we must. Last stand. Wow, niekde má... Čo? Look at what you've become. Those cursed beasts. They've left you nothing more than just another wretched mongrel. Do you even remember what you did to your friends? Your kind, haunting the wilds unchecked, until we found you. They've kept you alive because they still believe you can be saved. To which I must ask, is there even a shred of humanity left within you? Perhaps we will find out soon enough. Wow, super ukážka. Nechcel som do nej kecať. Wow, nejaká nová mapa? Áno, nová mapa. A nejaký čudný obraz. To asi, že som sa teraz pamätal. Vorgelneus. Next screen. Tak. Ja si myslím, že to tu rovno môžem ukončiť, lebo... What now? Level 5 a nová krajina, prečo nie? Zobral som rovno quest a... Ja sa s vami lúčim, uvidíme sa pri ďalšom parte. Čus!